Ecco. Allora. Nazdar bro, asi som myslel... Mám taký pocit, že som buď myslel jumpscare, pretože som si všimol bug v hre. Myslel som jumpscare, pretože som našiel bug. Fuck. Čau. Niečo je na stene? Nekompetentný. Incompetent. Amatér. Vrah. Murder. Jo. Vrah, ktorý umožnil prekvapujúci útok, ktorý zabil v akcii Alona Palmera, Ashleyho Elwooda a teda a teda. Pretože sme nekompetentní sráč boys. Moje druhé meno je Book Boys. Takže ja som stále skrčený, to je problém. To som si není úplne istý, čo ako bolo, hej. Vstaň, proč klečíš ve vode? Pretože sa nedalo vstať v tej vode? Pretože sa nedalo vstať až doteraz? Pretože som to niekoľkokrát skúšal? Pretože asi keď ťa to raz do tej vody dá, tak proste hra nepočíta s tým, že niekto tam išiel zaklaknutý? Maybe? Do what? Do what? Čo mám spraviť? Čo na mňa chceš kurva fix? Hoda prdele. Nič nebude. Paloriti. Ništ. Nič nebude. Seru na teba. Stará kundolíno. Tak kde je konec? Jo, tam je nejaký fetiš asi, ktorý som mohol zlikvidovať, alebo neviem. Aha, jo, jo, jo. Ona chce, aby som to zlikvidoval, ale ja ju môžem ojebať. A podľa toho hlasu by som povedal, že stará čarodejnica môže byť docela sexy, hej. Čo keď je to sukuba? Možno, že to nie je až taký zlý osud. Kde je pes? Oh, hello. Hello, hello, hello. Ja som vedel, že na to dojde. Nice. 43% na Steamu. Wait, what? No potom sa pozriem. Tá hra je dobrá. To musia byť nejaké asi technické problémy, alebo neviem. Že úprimne tá hra je dosť dobrá, si myslím, ale... Keď má nejaké technické problémy, tak úplne dobrá asi nebude. Počkať, ešte niečo? Že by tie dvere boli... Aha, alebo, ja neviem, hej. What the fuck.
Že by som musel vystihnúť chvíľu, kedy... Niečo ma napadá, že by som stál tu, len sa bojím, že ma to zakiluje, ty vole. Bože, čo robím? OK, tak ma to nezakilovalo. Uf. He's here, your shadow. How do you imagine your future? Si dobrý muž, Elias? Je tu tvoj tieň. To je paráda, ty vole, to som potreboval vedieť, že je tu môj tieň, kurva fix. Be aware. Buď opatrný. Kámo, tu to zeserem určite. Hej, kde je posledný checkpoint? 46. Tu tiež checkpointy, tu s tými checkpointami ako kurva nešetria, hej. Jako teda šetria, chcem povedať, docela dosť. Shit. Aha. Dobre, znova týto píču si, kámo. Pix. Dobre, musím okolo neho prejsť. Mala byť čo do predele. Už opakujú tú istú pasáž, ale dvakrát, čož není úplne najlepšie. Ako mohli tu jednu troška predlžiť, ale... Už to je, ty vole... Toho docela dosť. Už to stráza trochu tú atmosféru, takže dúfam, že... Dúfam, že čoskoro už bude finish.
Don't careful, don't move. They're all dead because of me. To už sme počuli ako niekoľko miliónov krát, že sú mŕtvi kvôli tebe. To už sme počuli veľa krát, hej. Už sme to pochopili, hej bro. What is goddammit? Čo je na tento goddammit, hej? Už sme videli miliónkrát tento pochcaný dotér. Jestli ho zbadám ešte raz, tak ma drbne. Nerobili náhodou... Nerobili náhodou týpci, ktorí robili túto hru. Aj ten. Ježiš, jak sa volá? No, jak ste tam chodili cez tie... jak ste tam chodili cez tie, ty vole, miestnosti v kuse. Layers of Fear, myslím. Nerobili náhodou títo týpci to isté, pretože... Má to kurva taký feeling, hej. Ako tie Layers of Fear je tu docela cítiť, pretože... Ako, hej, droga to preháňajú občas. S nekonečným domom. Píčovín. To je jedna z vecí, prečo má Layers of Fear moc, akože zase mám ho kúpený, ale nikdy som ho nedohral. Som ho skúšal chvíľu a potom ma prestal baviť. A myslím, že tu robia presne to isté. A už ma to prestáva baviť, trocha, malinko. Trošička. Že ono zo začiatku ten clusterfuck ako prvých pár minút, prvých pár desiatok minút je OK, ale... Toto už je ty vole... Toto už hrám, len aby som to dohral, hej. No, super, ty vole, krvácajúca lampa. To už sú proste len efekty, len preto, aby tu boli efekty. To už proste sa len hrajú s píčovinami toto. To už prestáva mať akýkoľvek význam, alebo jakýkoľvek dôvod pre dej toto tu.
To už len proste ukazujú tí vole, čo si vymysleli, že autori. Tu už nemá žiadne... Pasáž. Ja, znova tá istá pasáž 28 000 krát. Shut up. Vážne zlova, jo. You can't look at yourself in the mirror anymore, can you? Taký pocit, že som sa nemal viesť. Je watch. Corner. Get in the corner. Don't look at her. No mi to otáča s kamerou, ty vole, tá hra. Tá hra mi naspala otáča s kamerou, aby som sa na ju pozrel. A ja to musím držať, ty vole, v centre. OK, toto bolo kurva zaujímavé, konečne prvá zaujímavá vec, hej. To ma zaujímalo. Jo, preto mi tu ukazovalo rozdelené cesty. Že som mohol ísť do ktoréhokoľvek rohu, chápem.
No krása. Super. Ďalšia fotka, z ktorej si nič nepoberiem asi úplne. A ma zaujíma, že či ešte raz tu budeme sa... stáť v rohu jak keked alebo ne. Oh shit, čo zas teraz? Aha. Takže vraj nemám kameru. Napravo alebo naľavo? Doprostřed. Mrt. Ja neviem, pozerám, že sú tu nejaké indície, že čo by bolo OK, ale... ako nevidím tu žiadne indície. Right is always right. Už mi z tej hry jebe. Už mi z tej hry jebe. Už mi z tej hry jebe. Jebe, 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 jebe. Už mi z tej hry jebe. Jebe, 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 jebe. Tam už ani neviem, kde som. Kamo, nečum tam, ty kokot. To sa nedá tam nečumeť, ale do prdele, hej. Dogo, please save us. Jo, presne, hej. Save us, Dogo, please! A kurva. Ježiš, do... Oh, that man lived here. Maybe for years. Kámo, už mi je jedno, aký ending dostajem, proste ty vole, chcem, aby to skončilo, ty kokodej.
A má sa pozerať, alebo nemá sa pozerať? Tam aj nemôžem ísť, že? What the hell just happened? What was that? A prizom tá hra bola dobrá, ale tento koniec už tak preťahujú, že idú body dole, hej. This is it. The basement. I'm finally here. No shit. Peter. Peter. Peter, where are you? Fucking basement, yo. Kľúče pod stolom, čakám ťa na druhej strane. The fuck? Bude mať nejaký Dark Souls fight alebo čo? Dajú mi nejaký oboj ručák. Jestli si mám zvoliť, tak chcem Chaos Zweihander Boys. Už asi koniec, pretože to je predrendrovaná ukážka, že ja neviem. No, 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 please, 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 please. God, I'm not gonna hurt you. Shush. No, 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 I'm not gonna hurt you. Please, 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 please. You sick fuck! This is what you get, you fucking piece of shit!
It's over. It's finally over. Shut up! All those people, children, I will rip your fucking heart out! Here, anymore. You won't get out of it that easily. Free. Free. I won't let you! She always wanted you to become... Shut up! Typol by som, že zlý ending. Boys, ale dostali sme dobrý ending. Dogo prežil. Dogo prežil. Dostali sme good ending. Ako hodnotíš túto hru? Ja jej dám 7 z 10. Ak 7 z 10. Dal by som jej 8, keby naťahovali ten koniec. Strašne. Jediný problém, čo teda s tým mám, je, že ako možno by som si ju v budúcnosti zahral. Že by som si ju v budúcnosti ako zahral, možno skúsiť na iný ending, ale ako úprimne vôbec netuším, čo tie endingy ovlivňuje. Pretože tam zase ste moc nejak extra na výber nemali. Okrem jedinej veci, okrem toho, že som prakticky Doga poslal do tej jamy, tak nevidím ako možnosť, jak inak to spraviť. Čiže neviem, čo ovlivňuje, čo by som si musel najprv prečítať. Možno, že by som si to aj zahral, ale ty vole, ako ten ending je skoro nejako dosť neskusnutelný. Ako keď hra by mala mať do toho endingu by mala mať 8 bodov z 10, tak ten ending má tak 6 alebo 5. Tam je to strašne naťahované, zbytočne naťahované, hej. Ale ako jo, no, neviem, no, či to budem niekedy ešte v budúcnosti hrať toto. Pretože ono ako už teraz, tú hororovú value, to nemalo moc veľkú. Pretože to nebol moc horor, zase úplne nejak extra som sa nebal. Skoro vôbec. Čiže jediný value, čo to má, je príbehový. Ale tam tomu bráňa fakt niektoré časti, ktoré sú docela ako otravné, že sa mi to moc nechce hrať druhýkrát, už len kvôli tomu, aby som videl príbeh. To si radšej pozriem ako endingy, to si radšej pozriem nejaké ako rozdiely na YouTube a to je všetko. Ale že by som to druhýkrát zahral, to asi ne, hej. Psychohoror? Psychohoror je niečo iné, podľa mňa. Bol psycho, hocičo, len ne, horor. Tí endingy by mieli byť DLC. Neviem, má to 3 endingy. Záleží. Ja som, myslím, že mám asi taký stredný, pretože Dogo ešte mohol prežiť. Dogo mohol chcípnuť, keby som mal asi najhorší. Najlepšie je podľa mňa, že odtiaľ vypadneš aj s Dogom. Druhý je, že Dogo prežije, ale ty proste sa staneš tým keketom, že jo? Tým Carverom. Tretí podľa mňa je, že chcípne aj Dogo a ty sa staneš Carverom. Si osobne myslím, že to tam tak nejak určite. Neviem, boys, čo vy hovoríte na túto hru?